pre zásahový tím tvrdí, že musí udalosť na Poľane prešetriť. Koľko budú prešetrovať tú udalosť? Budeme čakať, kedy sa zase niečo stane. Chcú podporiť, pán minister, osvetlenie na Lazoch, pretože asi máme zastaralé osvetlenia a medveď sa nebude bať prísť. Takto sa na toto pozerá pán minister. Príde nám od záhrady ten medveď, veď my sme v podhorských a horských oblastiach. Takže s týmto celkom nesúhlasím. Musím poďakovať ľuďom z regiónov Liptova, Oravy, Tetvy, Myjavy, že nás podporujú v týchto snahách, aby sme sa ohlásili a prosím a žiadam, a bude teraz najbližšie zasadnutie z MOSu, požiadame našich starostov a primátorov, aby sa prijalo uznesenie, aby z MOS zaujal v tejto problematike, ktorý už aj prijal nejaké závery, tak budeme žiadať cez našich delegátov, lebo to sa dotýka, pán minister dneska povedal na tlačovke, 365 obcí na Slovensku. Tak keď vám už napíšu ľudia z Poltára, z Rimavskej Soboty, z Abelovej, Budinej a neviem, z Kade, že už aj tam sa medvede, tak si nie celkom myslím, že aj mapa, ktorá ukazuje, že kde sú všade medvede, tak asi nie je pravdivá. Nie len medvede. Dneska mi písala majiteľka Hrochotského mlyna ráno o 9:00, mi povedala sama medvedica, ona sedela v aute, vyšla s tromi mladými, revala je pri aute, ona v aute, pohla sa, medvedica sa vrátila. Cyklisti do Hrochotskej doliny, neviem, či sa takedy vrátia, a keď tak troška zvláštnym spôsobom asi budú stade utekať. Vlky, poniky, škoda na majetku. Tu, takisto. Čiže škody na majetku každý rok vzrastajú. Ja tu mám štatistiky a poviem vám, výskyt človeka s medveďom alebo v blízkosti narastá. Od roku 2016 16 stretov, 2017 25 stretov, 2018 37 stretov, 2019 38, 2020 45 stretov, 2021 45 stretov a do mája 2022 25 stretov. Poznám množstvo z vás, ktorí nehlásite stretnutie s medveďom alebo že behajú po Lazoch, pretože zásahový tím, ktorý máme na Slovensku, dneska povedali, keď sme začali troška do toho píchať, že idú rozširovať zásahový tím. Zásahový tím, 5 členy zásahový tím na celé Slovensko. Teda hovoríme o 50 000 km štvorcových. Keď si zoberiem, že sa udeje nejaká udalosť na Podpoľaní a zavolajú im z Myjavy, som zvedavý, ako to budú obhospodarovať. No ale slúbil pán minister, že ten zásahový tím bude mať svoje kompetencie. Takisto, keď ich zavoláte, prídu s paintballovými puškami na odstrašenie, ale nevyriešia nič. Pri každej bočovej museli volať na asistenciu poľovné združenie na odstrel, ten medveď, ktorý behal po Očovej. A musím vám povedať, že obce a dediny na Podpoľaní, ako sú Očová, Hrochoť, Poniky, Sebedín Bečov, Hriňová, Detva, Čierny Balov, Brezno, Lúkové, Zolna, Látky, Horná Myčina, všade už nie to dediny, že by sme nemali stret s medveďom. A najviac to ma mrzí to, že si pán minister asi neváži ľudský život. Povedal dneska, že teda áno, budeme to všetko prešetrovať, stále budeme prešetrovať, majú európske zdroje finančné, majú 8 miliónov na veľké šelmy. Viete čo, program starostlivosti o medveďa, ktorý tvorili aj oni, aj zásahový tým, aj ochranári, sme tvorili spolu. V zmysle toho sme na Podpoľaní zriadili koordinačnú radu, kde sme mapovali škody na majetku a podľa toho sa navrhoval aj možný odstrel. Oni sú stále presvedčení, len to nepovedia a stále hovoria, len to nepovedia priamo. Vypočujte si tlačovku pána ministra a povedia, tých medveďov až tak toľko nie, ako si to vymyslíte. Škody na plodinách a na majetku od 2016 28 000 eur, 2017 44 000 eur, 2018 15 000,
2019 57 tisíc, 2020 49 tisíc, 2021 45 tisíc. Toto, takto sa k nám správajú a nechcú nás počúvať, že sa tu niečo deje. Oni vám neveria. Neveria ľuďom z podpoľania, že tu medvede behajú, kade chcú. Je to zrejme. Takisto vám musím povedať, že zisťovali sme, ako je to všade vo svete. V Slovinsku medvede strieľať môžu. Vo Švajčiarsku kozorožca môžu strieľať. V Nemecku svište. A na Slovensku sa stále vyhovárajú, že Európska komisia nám nedovoluje, lebo je zaradený. Janko, pomôž mi. Kategórii 4. Kategórii 4, chránený druh, a že nám to nedovoluje nariadenie Európskej komisie. Nech príde Európska komisia sem, nech si vás prídu vypočuť. Toto je nie fér voči ľuďom z podpoľania nášho života. Inak nás tu neopocujú. Nebudem sa už vyjadrovať ani k súdnym rozhodnutiam, ale veľmi pekný citát vám prečítam zo súdneho rozhodnutia, rozsudok Krajského súdu v Bratislave z roku 2019. Naďalej platí, že populácia medveďa hnedého v rámci celého Slovenska je potrebné udržiavať v takom počte a v takom areáli, aby nedochádzalo jej rozširovaniu do tejto oblasti, kde nie je dostatok prirodzenej potravy. Stále tvrdia aj ľudia z miest, a prosím vás, nezazlievajte nám to. Hovorím vám, ľuďom z miest, vy neviete, ako sa na lodžiu žije, čo tu robíme. My sme mali vždy zver radi, máme tu jelene, nádherný genofond, ktoré nám síce nebočia voky, ale to ministerstvo nezaujíma. Krásne genofondy jelenia karpatského, ktorý tu máme, poľanského medveďa, inak nazývaného. Takisto tu máme medvede, sme na to, aby sme ich tu mali, ale už keď nám behajú po obciach a mestách, tak niečo v poriadku asi nie je. Ja si troška vyfúknem a poprosím obyvateľov nášho okresu, mám tu za sebou Mirka Kapca Zivín, ktorý býva priamo pod lesom naše Poľany, aby vám povedal svoje skúsenosti. Viem, že chová včely, poprosím ťa, Mirko, o tvoje skúsenosti. Dobrý deň. Som asi trošku prekvapený, Roman mi vraví, že povedz nejaké svoje skúsenosti. Ťažko povedať, že ktorú spomenúť, lebo je ich viacej. Človek si tak povie, keď si človek uvedomí, že býva tam, kde býva, a nemôže si vlastné deti pustiť od dvora viac ako 50 metrov. Na tých istých horách, keď som ja bol chlapec, sme to mali zbehané. Ste tu aj staršia generácia, takisto aj moja generácia. Čiže všetci dobre vieme, že ráno, keď nás rodičia vypustili, tak sme prišli na obed a prišli sme znova potom večer. Chodili sme po horách, nehrávali sme sa na lúkach s kúpalou a podobne. Stávali sme si bunkre a takéto veci. A človek si potom povie, že no, keď má nejakú škodu na hospodárskom zvierati, na včelách, že budíš. Ale je to už trošku neúnosné, aby sme si vlastné deti vozili na zastávku autobusu a 10 metrov sa od nej pasie medveď. Niekoľkokrát nahlásený od obcí tomuto nášmu skvelému zásahovému tímu. Neriešili nič. Takisto určite dobre viete, že minulý rok bola u nás zastrelená medvedica. Boli sme tí najhorší ľudia, akí môžu byť pod slnkom, lebo sme si dovolili v podstate v tom kraji odstreliť medveďa. Nikto nevie, kto ho odstrelil, ale môžem vám povedať s plnou vážnosťou, že ľudia na Jivinách si vydýchli. Lebo konečne bol aspoň o jedného menej a bol to medveď, ktorý chodil trasou, kde ľudia chodia do obchodu. Každý druhý deň si na chleba. Čiže ťažko povedať, tie skúsenosti naozaj, ten, kto to nezažil, nevie. Skúsenosť pred 2 rokov, prišiel medveď, rozbil mi včely, nahlásil som to, Janko Nožka bol prítomný, prišiel pán zo štátnej ochrany prírody, už sme to zdokumentovali a podobne. A najviac ma zarazilo na tom, keď mi povedal, ale túto noc ho môžete čakať znovu. Tak som mu ponúkol aj nocľah, aj večeru, aj raňajky, že teda nech ho počka. No odmietol to samozrejme.
Jedine, čo sa nemýlil, že prišiel. A chcel by som vidieť aj tých papagájov tam, v tej Bratislave, ako by sa tvárili, keď čakáte, že či teda príde, nepríde, počujete lomos, lebo bývam fakt pri hore, a svietite na medvedia, ako vám ide znova do tela. A ak už im toto nestačí, tak naozaj ľudia to vezmú do vlastných rúk. Či sa im to páči, alebo nie. A tretí medle. Ďakujem pekne. Poprosím tú ďalšiu dámu, aby porozprávala, čo je nové na Skiarove. Detve, nech sa páči. Ďakujem pekne za slovo. Takže viacerí ma poznáte. Moje meno je Ostrihoňová, bývam v Skiarove. Časť podpojitý, určite ste to videli aj v televízii, bolo odvysielané. My sme mali asi na hektári vody 11 kusov medveďov. Je to niečo rôzne, ja tam bývam 49 rokov, ja keď som tam prišla, keď som sa vydala, tak sme videli zajačiky, videli sme bažanty, ktoré sme mali radi a dnes máme medvede, behajú nám po dvore, ničia nám hydinu, ničia nám králiky, dvojmetrový drevený plot, není prekážkou, jednoducho zničia, zoberú, ničia včelstva. Ja len chcem naozaj všetky upozorniť, ja som to už aj na Facebooku komentovala, ľudia, buďte obozretní. My na vás bývame, dá sa povedať, že dosť blízko domy, večer, keď sa zotmie, tam nevidíte ducha, sused susedovi sa bojí ísť. Takže ja tiež hovorím, čo som aj prekvapená, že som si myslela, že tu bude masa ľudí, lebo na tom vidieku naozaj aj v tých, a keď sú na vidieku, budú aj v mestách, že niečo naozaj s tým treba robiť a bol tam aj zásahový tým, monitorovali to, jednoducho to je invázia a oni sa ničoho neboja, ani po uličných svetlách. Jednoducho idú aj po uličné svetlo. Takže naozaj, dávajte si pozor a robme niečo preto, aby sme sa tohto neduhu zbavili. Ďakujem. Jedna pikoška z dnešnej tlačovky pána ministra začali rozoberať, že argumentovať tým, že ochranné spreje proti medveďom sú účinné. Videli ste, aké boli účinné. A dokonca uvažovali o tom, že tie americké sú lepšie. Tak by som im doprial, aby prišli sem použiť tie americké spreje. Je to nasmiech. Ja tomu celkom... A ja mi vôbec neverím, čo sa týka tohto. Takže som ma to tak prekvapilo, tak neviem už, ako sa máme brániť, ale ja sa bojím len jednej veci. Keď dojde k stretu človeka opäť, ešte toto budú prešetrovať, napadne buď dieťa, alebo vám blízkeho človeka, sa spýtajte, aká je spoločenská hodnota medveďa a aká je hodnota človeka. Dá sa to merať? A mne sa to vidí tak, že oni postavujú už v tom reťazci prírode človeka. Jediný predátor medveďovi je človek. My ich tu chceme mať, opakujem, chceme byť v symbióze s prírodou, ale nechceme ich, aby nám behali po mestách a dedinách a za našimi domami. Žiadame pána ministra, aby bol aj ochranný regulačný odlov, pretože keď naši starí otcovia si nepamätajú, že medvede behali nám poza domy, tak niečo asi nie je v poriadku v tej prírode. A nás neosočujú tým, že my vyrušujeme medvede v Poľane a oni za to prichádzajú sem k nám. Že ich tam chodíme fotiť, my ich tam vyrušujeme, natírame, ja neviem, medom stromy, aby ich mohli odfotiť. Teraz vytiahli na tlačovej konferencii fotografie z mestských lesov v Banskej Bystrici, že poľovníci si dovolili takto navnadiť medveďa a nazval poľovníkov veľmi neslušne. To by som si ani ja nedovolil, pán minister, čo ste si vy dovolili. Povedal, že rozšíri zásahový tím a ľudí z regiónov dá právo na odstrel. Som zvedavý, že ako to chce riešiť. Mrzí ma len to, že som ho vyzval a čakal som diskusiu, pretože sa to nedotýka len okresu Tetva. Sa dotýka z veľkej časti Slovenskej republiky. Kysuce, Liptov, Orava, Myjava, Novohrad, všetci starostovia, zopakujem to, budeme žiadať,
aj o stanovisku z MOSu a keď bude treba, pán minister, tak detvania sa súdsko chvíli postaviť aj na cestu. A neprejdete tadeto autami. Treba odčítiť Budaja a dať ho ako aby zbadal, že čo je on medveď, lebo tak medveď a sprostý ho neexistuje, ako je on. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem veľmi pekne za vašu prítomnosť. Prosím vás, sú tu aj médiá, ak by mali záujem s vami porozprávať, venujte im pozornosť. Povedzte im o vašich zážitkoch, o skúsenostiach, pretože je zrejme, že ani minister, ani zásahový tým nám neveria. Ja upozorňujem, pán minister, ak sa niečom niekomu stane na podporaní, je to vaša zodpovednosť. A zodpovednosť Európskej komisie, lebo nás tlačíte do niečoho, čo nechceme. Tak je medveď v tvojom prostredí poľane kľudne. Ale nejak nebehajú po našich vlázoch. Dúfam, že ostanete pri nás a keď bude treba, zareagujeme v korporácii. Ďakujem. Nová vec je ulica, dá sa povedať, je to tu púšti nad nami, Romanko. A po nové si večer je 10 hodín a chodí si po ulici. Veď bola mestská policia, rozbil kurieň, dobrá. Ľuďom ide do letných budinkov. Veď je to strašné. A prečo sa neprišiel? Má prísť medzi nás on. V prvom rade treba povedať, že to je na jednu stranu a povedať sa po dotýkaným podporaním, to nie je pravda. Na novom rade sa majú veľký problém, takže chceme požiadať o podporné stanovisko z MOSu, aby sa tým minister zaoberal. Takisto chceme a žiadame ho stále, aby tie jedince, ktoré behajú po našich dedinách a mestách, opakujem ešte raz, sme naučení žiť v civilnom zbieraní. A tie problémy jedince, ktoré hovoríme o otvorení a nemáme ako bráni. Čakať na prešetrenie, kedy prešetrenie sa taký vyčí sa stáva na podľa. Čakajme, či sa deje niečo na dedinách, nedávno v úpravách, pri pekárni, v koritárkach, tiež nie je kombinovaná záležitosť. Sme bezradní, ale toto je i. Každý sa nás pýta, aké riešenie. Riešenie má minister. Minister si nevie prišiť, že vedú ľudí veľa. Čakajú na výsledku Karlovej univerzity. Keď dávnejšie profesor Pavle počúval na to, že už je ten stav prezložený. No som sám zvedavý na tie dáta, ako ten budú, akým spôsobom to vyrobí. Ak nepohneme, tak určite aj ja som konekcie, ak sa budú tie stavby opakovať, tak sme pripravení a chceme požiadať aj o svoje iné. Ale ešte predtým boli v Nadiska, skúšam sa naháňal aj Eurov, policia, nenašli poradne žiadne Nadiska, som to vysvetľoval. Teraz si vymysleli zase fotenie, že je problém, predtým bola tu ulica problém, ale prečo tam nepotia tie medvede tu, alebo na si to prídu tie zakrátky, zase ho vidím prejsť, aby som ja tí ľudia keby prišli k niečomu, ja napadne medveď vás, napadne medveď, príde zasahový tým a budú strieľať ten balón na puškách. To je pomoc. To je nebezpečné.